Takže čaute ľudia, ja som Michal a ja vás vítam pri mojom novom videu opäť z Brawl Stars. Dneska ja som tu sám, ale dneska si pozrieme novú postavu, ktorá je limitovaná a volá sa Buzz Lightyear. Neviem, jak sa to číta, proste je to postava z rozprávky Toy Story. Ako som ju pozeral, tak nemá Star Powerku, ale má takéto, že okamžite dostanete Hyperchargeku aj gadgetu. Tak gadget je niečo ako má Shellyna. A Hyperchargeka vlastne pridáva nejaký speed, nejaký damage a nejaký shield vlastne ako zvykle. No ale má takéto 3 módy. Tento prvý je taký dosť na snipe, niečo ako Piper, ale trocha s menším rangeom. Takže ja si to dneska skúsim v solách a uvidíme, ako sa nám bude dariť. Emote to má celkom premakaný. F do chatu pre mňa. Tak nič. Ultinu ste teda videli, akú má, že to je vlastne taká rada. No, nedáva to extra damage, ale samozrejme lepšie ako nič. Skúsime s hyperčačkou. To bolo husté. Trošku mi sekajú dáta. OK, vyhrali sme. Aké nečakané proti botom. Ale čo som vám chcel ukázať, je, že v pokoji sme 14. Ale zrejme možno vám tu prihodím fotku, že bol som nejaký 4., 5., takže ak chcete aj z tohto push, tak kľudne môžem natočiť, pretože pokoj je moja main postava a vôbec mi nebude robiť problém natočiť video s ním. Aha, pekné lobíčko. No tak to bude asi zaujímavé fighty tuto. Ja aj takto som nevidel. Tuto má typek iný typ útoku. Ja to asi stiahnem. Ne. Dobre, tuto už treba trocha aj farmiť boxy, pretože to asi len tak nepôjde. Dobre. Fú. Neviem, či sa dá povedať, že to je non-skill postava. OK. Dobre, darí sa. A few moments later. No tak borec ma trocha dal. Ale akože to asi budú aj trocha lepší hráči. Myslím tým akože zo sveta, pretože tá postava normálne vyšla dneska a ďalšie také lobičko. GG. Akože ja sa nečudujem, je to free postava. Au. To sa trošku nepodarilo. A ideme ďalej asi. Aspoň chvíľu. Pretože ako hovorím, tie hráči tu budú čoraz lepší s týmito. Au, tak som mŕtvý. Už vidíte, že to ide trošičku ťažšie. Kámo. Ja som zvedavý, či tu bude proste nejaká iná postava ako tento. GG, tak borec vedel. F do chatu, respektíve L do chatu. Tak typek dostal. GG.
Kámo, šťastie. Pomoc! Nie, kámo, ja som mal dať gadgetu. 10 trofejí, to je prvé miesto. Respektíve s winstreakom možno druhé, ale na ten sa nemôžeme spoliehať. Takže idem opäť zapnúť tryhard mod a ideme... Dobre. Tam nemôžem. Nice. Porci, to som vychytal. Bro, mňa tu nad barákom lieta vrtuľník, sorry, ak to počujete, ale... si tomu nejako nezabránim. Sorry, to som musel. Hoci ma to mrzí, ešte by sme mohli uhrať toto trojku, respektíve dvojku. Typek tam niekoho zabíja, nechaj ma, ja nie som tvoja obeť. Tak, výborne si vybral. Nice. Teraz sa ukáže, kto vie s tým lepšie hrať, no. Teraz to bude trošku aj o skille. Nemám gadgety. On ešte má. Nice! Fú, zvládli sme to ľudia a prvé miesto 10 trofejí, respektíve 12. 202 trofejí, 150 na novej postave. Takže veľmi pekne. A ja by som povedal, že by som to tuto mohol aj ukončiť, pretože myslím si, že takéto nejaké lobička budú na každej jednej hre. Jo, takže ďakujem vám, že ste si toto video pozreli a niekedy na budúce. Zatiaľ čaute.